Čaute, dneska si robíme recenziu na tento prekrásny LEGO City Caravan. Čo sa týka minifiguriek, sú tu práve v tomto sete 3 a jedna z nich je aj táto mamina. Ako vidíme, má oblečené fialové nohavice a nejakú lesnú bundu. Druhý výraz je takýto kľudný a čo sa týka tejto figurky, je to všetko. Druhá figurka tohto setu je tento ocino, ktorý má v ruke aj gitaru. Má oblečenú terkysovú bundu a z druhej strany má takýto vysmiatý výraz. A tretia figurka je takéto dieťa. Čo sa týka minifiguriek, to je o nich všetko. A už tu máme tento prekrásny karavan. Spredu má takto prekrásnu kaputu so svetlami a práve tu sa to dá otvoriť a nájdeme tu nejaké batérie. Ďalej tu máme nejaké dvierka, ktorými sa dostaneme ku vodičovi alebo proste na riadenie. Z boku je vidno nejaké Tatry alebo nejaké pohoria. Tento dielik je vytlačený. Potom sa tu nachádza takéto okno a potom tu dole sa nachádzajú ďalšie podobné batérie. Z druhej strany je takmer všetko podobné, ale práve tu dole, kde sa na druhej strane nachádzali batérie, tak tu sa nachádza očividne na tankovanie alebo na dobíjanie. Keď sa chceme dostať do interiéra, tak jednoducho túto strechu nadklopíme a už sme v interiéri. Keby niečo, vieme otvoriť aj tieto dvierka a dostaneme sa dovnútra. A keď sa dostaneme do interiéra, nájdeme tu tieto postele a nájdeme tu aj nejaký takýto úložný priestor alebo nejaký záchod. Na týchto dverách sa nachádza aj samolepka. Takto viacej z boku sa tu nachádza nejaká kuchynka, ako vidíme máme tu umývadlo, nejakú peknú kanvicu, rúru a nejaké mlieko. A na mieste vodiča sa nachádza proste riadenie, volant a nejaké hrnčeky. Potom to jednoducho iba takto priklopíte a dáte sem tento horný poklop. Čo sa týka setu, je to úplne všetko, takže setu určite odporúčam a stavbu si užijete. Ešte tu máme minifigurky. A zatiaľ čaute.